No dnes pán doktor prijal pozvanie od nášho pána farára na prednášku. A téma, už ako ste počuli, 3 otázky. To budú také otázky ako pred mesiacom, keď tu bol diakon z nitrianskej diecézy, magister Marián Laboš, aj so svojou manželkou. No, tie otázky zopakujem, že aká je jeho osobná skúsenosť s vierou, prečo sa stal diakonom a komu pomáha jeho pani manželka. A čo by nám ešte chcel povedať zo svojho života, zo svojej praxe. Diakonom je už viac ako 10 rokov. Srdečne ho ešte raz vítam a odovzdávam mu slovo. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Áno, cítim sa tu na veľmi dobre u vás. Aj ako Mikuláš, aj ako diakon, aj ako Karol Levirgang. Tá prvá otázka bola ohľadom viery, keď si to dobre spomínam, čo ma viedlo k tomu. Patrím k tým, ktorí mali tú úžasnú milosť, že moji rodičia boli veriaci. Dali mi do vienka vieru a túto vieru som postupne, vďaka Pánu Bohu, rozvíjal. Samozrejme, že nebola to vždy priama cesta, ale podarilo sa mi to, že aj keď boli niektoré úskalia, predsa len tú vieru som polieval ako kvietok, ktorý je potrebné zalievať každý deň. Ak chceme milosť viery rozvíjať, ak chceme vieru pocítiť, ak chceme vieru prinášať ďalším, tak samozrejme, že musíme každý Boží deň na nej pracovať. Viera nie je niečo, čo máme raz navždy dané. O vieru môžeme veľmi ľahko prísť, ani sa nenazdáme. A tu je potrebná modlitba. Modlitba na kolenách a samozrejme v mojom prípade ako diakona aj veľká podpora blízkych a mne najbližšej mojej manželky. Bez nej by to nešlo. Asi tak by som zhrnul túto otázku alebo odpovedal na ňu. Ak by bolo potrebné širšie, nech sa páči, podajte mi ďalšiu otázočku. Ja musím bez manželky, vidíte to? Ja to mám ťažšie. Jemu pomáha manželka vo viere. Je pravda. A mne kto pomáha? Pán Boh. Ale ďakujem veľmi pekne, áno. Je dobré, to chcem prizvukovať a zdôrazniť, že je dobré, ak si ako ľudia navzájom k viere pomáhame. Takže je to pravda. Takže takto. Taká druhá otázka je, že to chápanie práce, lebo diakon je prvý stupeň sviatosti kňazstva. To znamená, ja som v 2. stupni sviatosti kňazstva, hej, on je v 1. stupni sviatosti kňazstva, potom je ešte 3. stupeň sviatosti kňazstva, to je biskupstvo. A moja otázka trošku znie, že to chápanie práce diakona v cirkvi a v cirkevnom spoločenstve, napríklad vo farnostiach, bolo v priebehu dejín rôzne. Napríklad v písme svetom čítame, že apoštoli ustanovili diakonát, aby pomáhali pri stoloch. A dokonca pri obsluhovaní vdov. Takže tu vdovy hláste sa, aby Karol nás prišiel obslúžiť. Čiže to je taký prvý rozmer. Potom diakoni zohrávali veľkú úlohu napríklad vo Vatikáne, na pápežskom dvore, alebo na biskupských dvoroch, kde spravovali cirkevné majetky. To tiež je vážna vec. Hej. A treba povedať, že niektorí diakoni, ktorí boli na pápežskom dvore, urobili veľkú kariéru, hej, stali sa pápežmi. Hej. Čiže to je vážna vec. Alebo tretiu vec by som spomenul, a teraz budem sa pýtať potom, že ako to chápe Karol, že
kardinál Turína Roberto Repole povedal, že diakon v súčasnej dobe by mal byť tkáčom dobrých vzťahov. To znamená, že ak by pôsobil diakon našej farnosti, mal by budovať medzi nami, ľuďmi, dobré vzťahy. To je vážna vec. Je pre pána Jána. Čiže pýtam sa, ako Karol chápeš svoje poslanie? No veľmi ťažká otázka, lepšie povedané, odpoveď na ňu. Je potrebné si uvedomiť, že diakonát v pravom slova zmysle je služba. Aj mne sa stáva, predsa len, ako už sme spomínali, mám už predsa len vyšší vek, ale si musím bytostne uvedomiť, že som ten, ktorý má pomáhať kňazovi bez ohľadu na to, aký má vek. Že mám pomáhať otcovi biskupovi. Že som uchom a okom otca biskupa. To, čo sa týka toho prepojenia, môže sa javiť, a zrejme to má budúcnosť, že predsa len som bližšie k vám ľuďom, alebo takým spojivom, ktoré by mohlo byť medzi vami, mnou a duchovným otcom a samozrejme potom otcom biskupom. Predsa len moje názory, moje vzťahy, môj život je vám bližší ako život kňaza. Áno, prináša to mnohé úskalia, ktoré je potrebné priebežne riešiť a zrejme to bude naďalej cesta, kde tých diakonov bude potrebných viac. Možno jeden z dôvodov bude aj ten, že zdá sa, že kňazov nám ubúda. Áno, teraz sme kdesi v takom rozpoložení, že diecéza naša má kňazov dostatok. V úvodzovkách kňazov nikdy nie je dostatok. Vysvetených služobníkov nikdy nie je dostatok. Ale môže to spôsobiť potom to, že do istej miery by sme mohli napomôcť a zaplňať možno určité medzery, ako je to v západných krajinách. Zanedbávame mnohé skutočnosti, ktoré by sme sa od západných krajín mohli učiť. Stále sa domnievame, že to, čo sa udialo na západ od našich hraníc, ako keby bolo pre nás vzdialené. Ale keď si uvedomíte, a hlavne takto starší, ktorí už viete porovnávať, tak si tie kroky, ktoré oni prežili na západných krajinách, sa k nám blížia veľmi rýchlo. Priam mílovými krokmi sa to k nám blíži. Samozrejme, má to aj negatíva a má to aj plusy. Ale keď si vezmete u nás, na Slovensku je momentálne 18 diakonov. V Rakúsku je 1867 a v Nemecku je skoro 3000 diakonov. Francúzi majú cez 2600 diakonov. Trvalých, stálych diakonov. Takže keď si vezmeme ten nepomer, ktorý je tu zdá sa a javí sa, že áno, aj to bude istá možná cesta toho, ako sprostredkovávať pána Ježiša, prítomnosť pána Boha, Božiu prítomnosť medzi veriacim ľudom a nami, snáď v tom, že tých kňazov bude menej. Ale chcem ešte podotknúť jednu vec. Aj keď je pravdou, že diakonát bol veľmi čulý a veľmi zároveň aj žiadaný a mal aj veľké pôsobenie v cirkvi do 7. storočia. Od 7. storočia do 2. Vatikánskeho koncilu bolo isté vákuum, isté prázdno. Druhý Vatikánsky koncil obnovil kvázi pôsobenie trvalých diakonov a začalo sa to vrácať naspäť do cirkvi, ale bolo to riadnou hierarchickou štruktúrou cirkvi. Diakon nie je len ten, že je nedostatok kňazov, alebo nemalo by to byť, pretože je nedostatok kňazov. Diakon je riadnym členom hierarchickej cirkvi. Má svoje pôsobenie, má svoje pravidlá a samozrejme má aj svoje povinnosti, ktoré sú iné, ako má kňaz. Viete mnohí, alebo viete podľa mňa všetci, že
čo sa týka diakona, má 3 veci, ktoré nemôže robiť. Nemôžem slúžiť svätú omšu, lebo nemám dar premenenia. Nemôžem dať rozrešenie, nemôžem spovedať, mohol by som, keď to vezmem, ale nemôžem dať rozrešenie, čiže nemôžem vyslúžiť sviatosť pokánia. A keďže nemôžem udeliť túto sviatosť, nemôžem ani vykonávať pomazanie nemocných, lebo to je spojené s odpustením hriechov. Všetky ostatné služby, ktoré sú v cirkvi potrebné, môžem vykonávať a vykonávam. Zrejme by táto cesta bola dobrá, len tam je veľmi dôležitý moment, aby sme si potom uvedomili, kde patríme a aby sme neuzurpovali ako diakoni to, čo nám nepatrí. Stretám sa s tým v západných krajinách, že tie stavovské organizácie chcú niečo viac, ako im patrí. Stále si musíme uvedomiť, že diakon je ten, ktorý má slúžiť. Aj pri obsluhovaní pri stoloch, aj pri ďalších skutočnostiach. Ale hlavne máme byť posluhovači vám, veriacemu ľudu a duchovným otcom a otcovi biskupovi. Máme byť vždy po ruke. Posledná otázka, keď máme 3. Čo nám chceš povedať, tak nám povedz. Voľná téma. Koľko máte času? Málo. Veľmi veľa by som vám to chcel povedať. Môj veľmi dobrý priateľ, monsignor Ján, spomenul, že sme sa stretli ako v pozícii, že ja som študent a to je môj pán profesor. Spomínam na tie chvíle stále a veľmi rád a veľmi radosne. Tam niekde začínal tlieť ten ohníček z tej iskričky, že som sa stal diakonom. Stať sa diakonom, to nie je niečo, na čo máte nárok. Je to Božia milosť. Tak ako ktorýkoľvek iný vysvetený služobník, na to nemáme nárok. Je to z Božej milosti, kde Pán nás povolal do svojej služby a usúdili kompetentní, že sme na ňu hodní a že sme jej hodní. Rozmýšľajte, mladí muži, sú tu ktorí sú ženatí, ktorí nie sú ženatí. Áno, máme zopár z tých 19, je ale momentálne len 6 celibatníkov, keď si dobre pamätám. To sú tí, ktorí nie sú ženatí. Ostatní sme ženatí, čiže máme manželky, máme rodiny. Je tu veľmi dôležitý moment, to som už spomenul, a to sú tie naše manželky. Bez týchto pokladov by sa naša služba vykonávať nedala. Nehovoriac o tom, že musí dať písomný súhlas k tomu, aby som bol vysvetený, aby sme boli vysvetení, ale je to hlavne to spoločenstvo, ktoré musíme vytvárať a ktoré musíme prežívať a ktoré prináša veľkú obetu. To sa nezdá, ale byť diakonom je svojím spôsobom, nech tu na duchovný otec je rád, že nie je ženatý. To akože. No, viete, každý chceme byť tam, kde nie sme, ale na druhej strane nech je rád, že je to tak. Rozdelenosť srdca. Sú často situácie, kde musím rozhodnúť, že čo je bližšie. Na to duchovné má prednosť. To je veľmi ťažké mnohokrát a chcel by som takú podporu od vás, od všetkých veriacich, nás diakonov, aby ste si uvedomili, že to, že sme ženatí, z istého pohľadu je to výsada. Ale na druhej strane je to veľmi veľký záväzok, ktorý musíme každý Boží deň prelúsknuť. Ale ak máte manželku, ktorá je poklad, ako je moja, tak to hravo zvládnete. Tak to hravo zvládneme. Bez toho by to nešlo. Dobre, ďakujem. Tým sme vyčerpali tento program.